Doba návratnosti fotovoltiky je príliš dlhá, preto do toho nejdem. S takýmto názorom som sa stretol už neraz a prosím vás ľudia, nebláznite. Doba návratnosti je čo? Pokiaľ si k svojmu domu kupujete plot alebo kuchynskú linku, takisto sa predajcu pýtate, kedy sa mi investícia vráti, aká je doba návratnosti. Úplne šialené. Hlavný benefit fotovoltiky je ten, že si budujete vlastnú energetickú nezávislosť a máte na streche vášho domu vlastnú elektrárne. To, kedy sa splatí, je úplne irelevantné, či to bude 5 rokov, 10 rokov alebo viac, pretože nikto z vás nevie, ako sa budú ceny vyvíjať. Určite sa skôr či neskôr vráti a fotovoltika začne peniaze do vašho vrecka vkladať. Preto, keď sa chceš dozvedieť viac, klikni na stránku v mojom profile alebo mi napíš a môžeme si o tom pokecať. Čau.